prosím, nech sa páči. Nevyzúvajte sa, nevyzúvajte sa. Zorka príde každú chvíľu, ešte je hore. Nemala ísť butu na prízemí? Samozrejme má, stále má, ale dneska sa potrebovala špeciálne pripraviť, tak je hore s vnučkou. Ivanov? Nevypituj sa. Nie, s Lidkou. Nedáme si aperitív. Inak, keby ste potrebovali ísť na vecko, tak by ste... Nepotrebujeme na vecko. Jasné. Ja len, že tá záležitosť minule, čo sa stala u nás na našom vecku. Môžeme sa nebaviť o udalosti na vašom vecku. Ale samozrejme, veď v podstate o nič nešlo. Také veci sa stávajú, no však my sme to už dali do poriadku, takže keby ste... Dajme si aperitív. Čo sa stalo na ich vecku? Prestaň riešiť vecko, lebo ťa zastrelím. Oveľa lepšie. To je také prehnané. Ale veď preto sme to maľovali, aby to bolo výraznejšie. Vieš čo, takáto vykechlená budem vyzerať ako bordel mama. Ja nechcem, aby si Vasil myslel, že vysielam nejaké signály. Babi, ale veď o to ide, že keď ho chceš spracovať, tak musíš vysielať signály. Dobre, ešte ti rozpustím vlasy, aby to vyzeralo trošku romantické. Nechaj to tak! Babi, ale ty nemôžeš ísť na rande s takýmto babkovským účesom. Máš pravdu. Ani nepôjdem. Babi, ale veď jedno rande ešte nikoho nezabilo. Prestaň a dajte mi už všetci pokoj. Na zdravie, páni. Na zdravie. Tá píše, čo? Čo píše? Tá rozpráva. Mne sa zdá, že je skôr ty veľa rozprávaš. Kde je toľko? Tak poznáš ženy, potrebujú sa pripraviť. A, u mne to nebýva zvykom. Ale, hostia, ani sme vás nepočuli. Ja som Lídia, najstaršia Zorkina vnučka. Nepoznáme sa ešte? Seros, ja som Nikolaj. Vasil. Teší ma. Kde je babka? A tak pozrite sa na ňo. Dámu by uháňal, čo ju nepoznáš. Chce pre pána Vasiľa vyzerať 100%. Dajte jej minútku. Tak ja by som si ešte jeden dal na posmelenie, môžem? Samozrejme, samozrejme. Nechce si stolu. Liduška! Liduška, postaraj sa prosím o našich hostí. Tak ja zatiaľ vybehnem hore za Zorkou a pomôžem jej so schodou. Nech sa páči, tak. Nech sa páči. Máš dobré vlasy, aby som ich vyfúkal. Nikolaj! Som dofúkal.